obchodnom centre R1 na Rožňavskej ulici v Bratislave nájdete jedného z najznámejších predajcov stavebnej keramiky na Slovensku, spoločnosť Keramika Soukup SR. Skrátka SR znamená samozrejme Slovenská republika a v názve figuruje preto, lebo firma vznikla v Českej republike, kde je už 20 ročia významným dodávateľom stavebnej keramiky. Sme sestierskou spoločnosťou plzeňskej keramiky Soukup, ktorá v tomto roku oslaví 20 rokov svojho trvania. Činnosť sme zahájili v roku 1997 v meste Žilina. Postupom času sme sa rozrastali, vybudovali sme vlastný areál s centrálnym skladom a od roku 2006 sme sa rozhodli vstúpiť na trh v hlavnom meste Slovenskej republiky v Bratislave. Ten vstup do Bratislavy nebol ľahký, lebo vtedy Bratislava bola plne obsadená spústou predajcov podobného materiálu, ktorý máme my v ponuke. Ale čoho si považujú zákazníci v našej spoločnosti? Predovšetkým osobného prístupu ku každému jednému zákazníkovi, široký sortiment, ktorý ponúka naša spoločnosť, servis, ktorý poskytuje naša spoločnosť, a to je pomoc pri výbere materiálu, grafický návrh z vybraného materiálu pre dané priestory a v neposlednej rade aj závoz tovaru na miesto určenia, to znamená na stavbu podľa želania zákazníka. V 90. rokoch, keď sa otváral trh, ľudia začali masívne kupovať taliansku stavebnú keramiku, pričom často išlo o módny trend. Trvalo niekoľko rokov, kým sa verejnosť naučila rozoznávať kvalitu. V 97. roku, keď sme zahajovali činnosť na území Slovenskej republiky, bola situácia v predaji našich komodít asi takáto. Taliani, ktorí sú nositeľom dizajnu, ne iba v autách, ne iba v oblečení, ale aj v týchto keramických materiáloch, boli vďaka divokým návozom nízkoakostných tried a tovaru, koľko razy by som povedal mimo akostné zariadenie, čiastočne zdehonestovaní a stratili na svojej pozícii. Ale postupom času sa nám podarilo tieto zahraničné značky vrátiť nazad a dať im tú pozíciu alebo tú polohu, ktorá im samozrejme jednoznačne náleží. Kto chce niečo pekného, kto chce niečo dizajnového, kto chce niečo stylového, niečo tak jednoznačne volí nákup od talianských výrobcov. Pre slovenský trh si myslím, že z hľadiska dizajnu je veľmi blízky dizajn, ktorý používajú fabriky pri výrobe v Španielsku. A musím spomenúť to, že do ponuky výrobcov, ktoré máme v našom portfóliu, sme zaradili aj nemecké fabriky, ktoré sú jednak tradičným výrobcom, ale predovšetkým vyrábajú so svojou nemeckou dôslednosťou, to znamená, tovary, ktoré produkujú, sú technicky veľmi zdatné. Sú to tovary, ktoré sú dôsledne nemecky dotiahnuté do veľmi, veľmi dobrej podoby. Keramika Soukup SR ponúka naozaj široký sortiment výrobkov a vybrať ten správny je pre zákazníka náročnou úlohou. Našťastie Keramika Soukup SR má vypracovaný spoľahlivý systém poradenstva. Stalo sa tradíciou, že na jar, na začiatku sezóny vždycky prinesieme katalóg produktov, ktoré máme v ponuke a je to výber najpredávanejších a najpeknejších, najmodernejších vecí, ktoré uprednostňujeme pri predaji. Produkty, ktoré sú uvedené v tomto katalógu, sú bezproblémové, my ho radi predávame, lebo zákazník pri nákupe tovaru uvedeného v tomto katalógu získava istotu, že jeho voľba pri nákupe bola správna. Ten katalóg tiež slúži ku tomu, aby zákazník mohol doma v poklidu, v rodinnom prostredí spolu s rodinou si utvoriť prvotnú informáciu, alebo získať prvotnú informáciu o sortimentu, vytvoriť si nejakú predstavu o tom, ako by mohlo jeho kúpeľňa, jeho priestor, ktorý chce riešiť za použití keramických materiálov, vyzerať. Následne
Po preštudovaní tohoto katalógu, ktorý jednak vydávame v tlačenej podobe a jednak je uverejnený na našich webových stránkach, by mala následovať, alebo následuje poväčšinou návšteva našich predajní buď v Žiline, alebo v Bratislave, kde zaškolený personál už reaguje na adresné, na, by som povedal, už vyhranené predstavy zákazníkov a samozrejme cez tím odborníkov, predajcov sa človek dostáva postupom na vizualizačné pracovisko a tá práca, ktorá síce nie je jednorázová, nie je to jednohodinová záležitosť, ale poviem, predpokladá to tak 2-3 návštevy, vede ku tomu, že zákazník odchádza spokojený, má vybraný tovar, má urobený návrh, má urobený nápočet. Samozrejme, vieme sa dohodnúť aj na cene. Samozrejme, základný výber, základné informácie o technických vlastnostiach, o vhodnosti, nevhodnosti materiálu pre dané použitie získa od personálu, ktorý je v prvom kontakte so zákazníkom. Keď zákazník po konzultáciách s týmito odbornými predajcami má ujasnenú svoju predstavu, je smerovaný na vizualizačné pracovisko, kde profesionálni dizajnéri, ktorí pracujú v tomto obore niekoľko rokov, dotvoria tie predstavy zákazníka do tej podoby, aby to bolo v podobe 3D, aby zákazník mal jasnú predstavu o počte potrebného materiálu, aby vedel, koľko ho to bude stáť, aby vedel, koľko daného materiálu bude potrebovať, aby vedel ukázať majstrovi, ako to má zrealizovať podľa tých predstav, ktoré má. Ale čo je podstatné, my máme tím obkladačov, ktorými spolupracujeme, poviem, niektorí už od samého začiatku, od 97. roku a je to tím obkladačov, za ktorých my určitým spôsobom prenášame záruku alebo preberáme zodpovednosť. Je to tím odskúšaných majstrov, ktorí to, čo vytvoríme spolu s zákazníkom, sú schopní dotiahnuť do kýženého cieľa.